Dnes chceme hovoriť aj o životnom poistení. Barbara Štubňová sa pýta riaditeľky úseku poistenia osôb komunálnej poisťovne Beaty Vojtechovej. Existuje nejaký návod, ako si dobre poistiť to najcennejšie, čo máme? Dobre poistiť znamená v prvom rade poistiť na mieru. Pri výbere životného poistenia je teda dôležité zamyslieť sa, aký je váš životný štýl a čo by ho mohlo ohroziť. Iné rizika zvažuje otec rodiny s hypotékou, iné človek s nepriaznivou zdravotnou anamnézou a iné mladý človek bez záväzkov. Ak máte zodpovednosť za rodinu alebo vyššie zdravotné riziko, mali by ste myslieť na krytie práceneschopnosti, invalidity a zabezpečenie pozostalých. Mladý človek bez záväzkov si na začiatok vystačí s kvalitným úrazovým poistením. Na druhej strane aj on by už mal zvažovať riziko niektorých ochorení. Čím skôr sa poistí, tým lacnejšie poistenie zaplatí. Vážne zdravotné problémy dnes trápia ľudí bez ohľadu na vek. Ako pomôže životné poistenie v prípade, ak do života vstúpi napríklad onkologické ochorenie? Na jednej strane je to finančná pomoc vo forme poistného plnenia. To chorému alebo jeho rodine pomôže zvládnuť náročné obdobie spojené s poklesom príjmu. Dohodnutá poistná suma sa vypláca jednorázovo už pri diagnostikovaní ochorenia alebo priznaní invalidity. Veľmi dôležitým benefitom rizikového poistenia sú však aj tzv. Asistenčné služby. Tie vám okrem iného umožňujú bezplatne konzultovať zdravotné problémy so slovenskými aj zahraničnými odborníkmi. To znie naozaj ako veľká pomoc, zvlášť v časoch, kedy je ťažké dostať sa včas k špecialistovi. Áno, asistenčné služby sú veľmi využívané. Najväčší záujem je o službu Linka zdravia, ktorá poskytuje rýchlu podporu, často bez nutnosti navštíviť pohotovosť. Veľmi vyhľadávaní sú aj odborníci na duševné zdravie a slovenskí špecialisti. Naši klienti však majú k dispozícii aj zahraničných odborníkov, ktorí poskytujú tzv. Druhý lekársky názor. Až v 36% prípadov bola vďaka tejto konzultácii pôvodná diagnóza opravená alebo rozšírená. V 16% prípadov sa zase podarilo zabraniť škodlivej alebo zbytočnej liečbe. Najviac je druhý lekársky názor žiadaný v odboroch ortopédia, neurológia, onkológia a gastroenterológia. Viac informácií sa dozviete na stránke komunálnej poisťovne kpas.sk.